Dovolte, aby sme pripomenuli to, že máme na Slovensku veľa organizátorov, ktorí ochotne a s veľkým zanietením pripravujú podujatia medzinárodného charakteru a viaceré z nich sa už dostávajú naozaj aj na tej medzinárodnej scéne k tým najlepším. Chcel by sme poďakovať... Chceli by sme teda spoločne poďakovať tým, ktorí dostávajú Slovensko na svetovú mapu atletiky. A tak, ako ste mali možnosť vidieť, či to bola PTS-ka, alebo Medzinárodný maratón mieru, Dudinská 50-ka, alebo Banskobystrická latka, srdečné poďakovanie a gratulácie k tomu, že robíte tú prácu, ktorú robíte, lebo je to veľká motivácia pre napríklad pre talenty a pre tých, ktorí možno sa stávajú fanúšikmi tých pretekov a tých súťaží, ktoré organizujete. Veľký potlesk a srdečná vďaka. No junior, teraz ideme do toho finále, ale možno ešte malé prekvapenie. Little surprise for Mr. President World Athletics Sebastian Coe and for Mr. President Sven Arne Hansen, please, on the stage. Come and join us on the stage. Toto je prekvapenie, ktoré nedostali v programe bodovom, že čo sa deje, ale nemusia sa vôbec báť. Už majú z toho nervy, nevadí. Už nemajú slúchadlá, nemajú tlmočenie, takže naozaj netušia, ale dovolte, aby sme poprosili aj prezidenta Slovenského atletického zväzu, pána Korčoka a pána Ladislava Švianího, ktorý je viceprezidentom. Je to malé poďakovanie pre tieto dve významné osobnosti, ktoré prišli dnes večer medzi nás, ktoré strávili dnešný večer tu na vyhlasovanie najúspešnejších atlétov Slovenska. Je to taký menší rekvalifikačný kurz človeka z britských ostrovov a zo Švédska na slovenský spôsob. Takže dostávajú od Slovenského atletického zväzu slovenské ľudové klobúky a slovenské opasky. Now you should take a picture, take a selfie. A Sebastian Coe navyše dostáva ešte aj slovenské krpce, aby bol v nich rýchlejší, keď beháva. Áno, takzvaná čierna tretra. Okay, thank you. It's what I've always wanted. So, happy holidays. This is Christmas for you, Slovak. Že keby mal ten doping, tak určite by bola rýchlejšie. A tuto má ešte ďalší doping, tak to by už úplne bežal rýchle, že? Už za 1.40 by v tom čase dal. This is for the next life, for the next career of yours, by running. Thank you very much. OK. Thank you. Thank you so much. Enjoy your presence.